Čaute pozerači, dneska máme ďalší deň za dňom a ja sa vám hlásim s pravidelným reportom. Dneska máme 2. júla a meniny oslavuje Berta. Ovečka Berta? Ne. Bertám prajeme všetko najlepšie a veľa zdravia, šťastia. Veľa zdravia, šťastia. Dnes máme Svetový deň UFA. Možno sa pýtate, že prečo, ale v roku 1947 v americkom štáte Nové Mexiko, už nepamätám si presne to mesto, ale niečo na R. Roosevelt alebo niečo také, vlastne 2. júla tam padlo vrajže UFO, lebo našli sa úlomky z UFA a taktiež sa našli nejaké malé postavičky, nikto nevie, čo to je, ako to je, ale určite, keď máte záujem, tak si to vygooglite a pozrite si to. No a vlastne dneska dali Svetový deň UFA. Čiže ja osobne verím, že možno niečo existuje mimo nás, ale neviem, či je to presne v takej forme, akej nám to prezentujú niekedy médiá, niekedy internet a tak ďalej. Ale myslím si, že nejaký život možno niekde je. Lebo predsa vesmír je obrovský a je neprebádaný. A ťažko sa prebádá, lebo nie sú na to dosahy ešte, čo sa týka technológií. A ja sa možno toho nedožijem, kto vie. Takže toľko na dneska, majte pekný deň, za sebe pekne teplo, čiže nezabudnite si dezodorant, tak ako vždy, a pitný režim v akejkoľvek forme. Dobre, takže držte sa, množte sa a do pozretia.